Tak ešte raz dobrý deň vám prajem. V prvom rade by som sa vám chcela ospravedlniť za preloženie tohto webináru, nakoľko mal byť minulý týždeň štvrtok, avšak vyššia moc v podobe chrypky mi neumožnila. Takže veľmi pekne ďakujem tým, ktorí sa vedeli prihlásiť dnes. Taktiež by som sa vám rada predstavila. Som Kristína a som manažérkou pre informovanie a komunikáciu v rámci programu Interreg Slovensko-Rakúsko. Čo sa týka katalógu projektov, budem vašou kontaktnou osobou. Môj e-mail aj telefón nájdete na webovej stránke programu v kategórii Kontakty riadiaci orgán. Taktiež by som vás rada dopredu upozornila, že tento webinár bude nahrávaný a bude z neho vytvorený videozáznam, ktorý bude následne zostrihaný a zverejnený na našom YouTube kanáli a na webovej stránke, takže sa k nemu viete kedykoľvek vrátiť. Mojou úlohou dnes vám bude predstaviť správovanie tohto katalógu projektov, či už z obsahovej alebo z technickej stránky. Nakoľko je to úplne nový nástroj pre nás aj pre vás, budem vám kedykoľvek k dispozícii, ak by ste mali akékoľvek problémy s touto správou. Minulý týždeň som vám preposlala prihlasovacie údaje na vlastne ľudí, ktorých ste určili ako správcov. Do budúcnosti, aby ste vedeli, môžete kedykoľvek tieto kontaktné osoby zmeniť. Môžete odstrániť súčasné alebo doplniť ďalších. Stačí, ak mi napíšete. Taktiež vás poprosím, poslala som vám prihlasovacie meno a heslo, tak to heslo si v najskoršom čase zmente. V prípade, že ste sa prihlásili a náhodou sa vám nezobrazujú dva články, mali by sa vám zobrazovať v slovenský a nemecký článok. V prípade, ak tomu tak nie je, kľudne ma kontaktujte. Taktiež, ak náhodou vaše články nekorešpondujú s vašim projektom, že ste boli priradení k inému projektu, stačí ma kontaktovať. Taktiež by som vám ešte pred tým, ako začnem zdieľať obrazovku, odporúčila, čo sa týka správcov, mať minimálne vždy jedného správcu v rámci každého projektového partnerstva. Nie je to teda povinnosťou, avšak uľahčí vám to pridávanie informácií, že ich budete vedieť flexibilne rýchlo pridať. A môžete sa dohodnúť samozrejme, že v rámci projektu budete mať jedného, dvoch správcov, ktorým prepošlete informácie a oni budú vlastne všetko naraz zverejňovať. Zazdieľala by som vám obrazovku. OK. Mali by ste vidieť. V prvom rade vám chcem informovať, že tento katalóg projektov pre vás plynie ako povinnosť z manuálu implementácie projektov časť 4. Tu nájdete v časti na stiahnutie, manuál implementácie projektov a vlastne v tomto zipe nájdete informácie k tomuto katalógu. Je to vlastne aktualizované v časti 4.1, takže vlastne iba tam sa nachádzajú tie informácie. A taktiež sme pre vás spracovali prílohu, ktorú nájdete tiež v tomto zipe. Nachádza sa, teda máme ju k dispozícii v slovenskom a nemeckom jazyku a v tejto prílohe nájdete taktiež informácie, ako postupovať z obsahovej stránky, ale teda aj podrobný návod z technickej stránky. Môžeme teda prejsť, ukážem vám ten dokument. Pripravila som si to pre vás takto, aby ste vlastne videli. Toto je ten dokument.
Predstavila by som vám teda, čo vlastne katalóg projektov je. Katalóg projektov máme k dispozícii v rámci našej oficiálnej stránke programu a pre vás to predstavuje príležitosť odprezentovať svoj projekt na tejto podstránke. Je to teda povinnosťou a cieľom toho je dosiahnuť, aby sme mali všetky projekty na jednom mieste, aby to bolo prehľadné či už pre širokú verejnosť, kedy si vedia pozrieť presne projekty, ktoré boli v rámci programu financované, ale taktiež aj pre médiá. Takže by sme vás chceli poprosiť, aby ste zverejňovali také informácie, ktorými by ste sa reálne chceli odprezentovať. Inšpirovali sme sa inými programami Interreg, ktoré tieto katalógy projektov majú a je to veľmi, veľmi obľúbené. Ďalej by som vás chcela poprosiť, aby ste tento katalóg projektov pravidelne aktualizovali, minimálne teda raz počas monitorovacieho obdobia projektu. Informácie v rámci tohto katalógu projektov je potrebné zverejňovať v slovenskom a nemeckom jazyku. Anglický jazyk nie je povolený, aby sme zabezpečili nejakú prehľadnosť tých informácií. A ako som teda už spomínala, v rámci tohto katalógu projektov správcovské prístupy vám budem vybavovať ja. Môžeme ísť už na samotnú obsahovú stránku katalógu projektov a môžete vidieť vlastne 5 častí, v rámci ktorých budete zverejňovať informácie. Prvá časť je o projekte. V rámci tejto časti vás poprosíme zverejňovať ciele projektu, očakávané výsledky, projektových partnerov, informácie o financovaní a celkovej alokácii projektu. V tejto časti vás poprosím, aby ste tie informácie mali rovnaké v slovenskej aj v tej nemeckej časti. V druhej časti novinky budete zverejňovať informácie, ktoré sú nejakým štýlom nové v rámci toho monitorovacieho obdobia, čo sa vám podarilo dosiahnuť, aké máte plány, začiatok výstavby, rekonštrukcie, akékoľvek informácie, ktoré považujete za relevantné zverejniť. V tretej časti podujatia budete zverejňovať plánované podujatia, také podujatie, ktoré máte zamerané na širokú verejnosť. Či už to ide o nejaký seminár o ekológii alebo podobne. V štvrtej časti vás poprosíme zverejňovať internetové odkazy na rôzne štúdie, správy, analýzy. V tejto časti sa dajú vlastne pridať iba linky. A v poslednej časti, v časti média, môžete zdieľať reprezentatívne fotografie projektu, ale taktiež tam viete zdieľať aj fotografie z jednotlivých fáz projektu, keďže sme ešte len na začiatku. A ďalej v tejto prílohe číslo 2 máte k dispozícii podrobný návod, ako postupovať pri správe tohto katalógu z technického hľadiska. Máte ho tu k dispozícii, avšak dnes si to ukážeme naživo. Katalóg projektov nájdete tu, takisto aj v nemeckej verzii. Otvorí sa vám takáto stránka, tuto dole sa vždy viete prihlásiť. Momentálne tu nemáme žiadne nahrané články. V prípade, že budú, tak toto tlačidlo nájdete úplne na konci stránky. Ak sa prihlásite a zobrazí sa vám takéto okienko, je potrebné kliknúť hore vľavo na Project, kde sa vám teda už zobrazí celý ten systém, v ktorom budete pracovať. Vás bude zaujímať tento ľavý panel, v ktorom budete mať rôzne kategórie, ja ich tu mám viacej. Vy ako admini ich tam budete mať menej, iba tie, čo potrebujete na správu. Nás bude zaujímať kategória články, na ňu si kliknete. V
V tejto kategórii sa mi už zobrazujú všetky vaše projekty, keďže k nim mám prístup. Vám by sa mal zobraziť iba váš projekt slovenskej a nemeckej verzii. Takto som si to už pripravila. Keď na to kliknete, najlepšie je kliknúť na samotný názov projektu. Ako náhle kliknete niekde inde, môže sa stať, že otvoríte druhú verziu, ako plánujete. Takže keď chcete otvoriť slovenský článok, kliknete na ten nadpis. Ja tu už mám rozkliknuté. Tuto sme vlastne za vás predpripravili názov projektu, aby ste mali čo vlastne najmenej starosti s tou prípravou. Takže tuto nemusíte absolútne nič písať. Vašou úlohou bude písať do týchto koloniek. Vždycky máte pripravenú kolónku ku každej tej kategórii, ako som vám ukazovala v obsahovej časti. Je to o projekte, novinky, udalosti, výstupy média. Princíp je veľmi jednoduchý. V kategórii o projekte máte možnosť písať, máte možnosť text upravovať, klasické úpravy, ako poznáte z Wordu. Rovnakým štýlom máme nadstavené, toto okienko máme nadstavené v sekcii novinky, takže viete písať akýkoľvek text a upravovať ho. Ďalším bodom sú kategória udalosti. To funguje presne na rovnaký štýl. Nemal by tam byť žiadny problém. Jednoduché vkladanie textov. Ďalej máme výstupy. Výstupy, ako som spomínala, fungujú na báze odkazov. V prípade, že by ste chceli k tomu odkazu niečo napísať, odporúčame vám tak spraviť v časti novinky a iba odkážete, že existuje elektronický odkaz. Tu manuálne vložíte elektronický odkaz, viete si tam pridať viacero možností, rovnakým spôsobom viete tieto časti odstrániť. A médiá fungujú tiež na štýle, že si vždy pridáte túto riadok a môžete pridať neobmedzené množstvo fotografií. Fotografie nahráte veľmi jednoducho. Ja tu mám nejaké uložené, kliknem na vybranú fotografiu a dám následne select, alebo súbory nahráte cez vybrať súbory. Takže je to veľmi jednoduchý systém. Ďalej následne si musíte vybrať, nastaviť ilustračný obrázok. Tak urobíte v tejto pravej časti v tomto paneli. Tento ilustračný obrázok bude vlastne viditeľný na tej hlavnej ploche, takže poprosíme vybrať nejaký reprezentatívny obrázok a tento obrázok by mal byť rovnaký vo slovenskom aj rakúskom článku, aby sme teda zabezpečili, že si to budú vedieť vizuálne ľudia priradiť. Rovnakým štýlom kliknete na nadstaviť, vybrať súbory a už z vašich súborov vyberete vhodný obrázok. Ak toto všetko budete mať spravené a úspešne vyplnené jednotlivé kategórie, kliknete na uložiť, publikovať a článok sa publikuje a bude verejný. Ak by ste si všimli, že ste urobili niekde chybu, viete sa k tomu vrátiť tak, že vedľa tejto sekcie publikovať máte vlastne dátum, na základe ktorého sa viete aktualizovať a nad tým máte status, kde viete vybrať buď publikované, viditeľné pre všetkých, alebo koncept, dáte uložiť a znova ho budete mať v koncepte, takže ľudia ho nebudú vidieť. Takže ak chcete publikovať, dáte publikované a vpravo hore publikovať. Rovnako v rámci toho monitorovacieho obdobia sa k tomu článku musíte vrácať. To znamená, že aby ste zabezpečili, že článok ukáže ako aktuálny, stačí tuto kliknúť. Naposledy som ho aktualizovala 12., takže kliknem iba na 13. a nadstavím na dnešný čas a dám ho publikovať. Teraz mi tam ukazuje naplánovať, pretože je tam neskorší čas, ale zvolíte terajší a hneď sa článok zverejní. A to je vlastne z technickej stránky všetko. Vypnem šerovanie.
Chcela by som sa opýtať, mám tu nejakú ruku hore, či máte nejaké otázky k... Dobre, pani Zuzana, môžem vám dať možnosť... Máte možnosť sa opýtať? Počujeme sa. Áno, počujem vás. Môžem sa pýtať? Áno, áno. A však to je, ako je to klasický WordPress, takže jednoduchá vec. Len vy chcete ako keby všetky tie informácie pridávať iba do tých dvoch článkov pod seba, lebo vlastne to bude vo výsledku dosť neprehľadné. Že chcete, aby tam boli vlastne iba dva články, jeden slovenský, jeden nemecký a pod seba pridávať vždy tie aktuálne informácie do tých noviniek, zdrojov a tak Áno, ďalej. A keby sa, áno. a keby sa to vytváralo ako nové články, že keď je nejaká novinka, lebo tam to bude vo výsledku potom hrozne dlhé. O, zatiaľ by som to nechala takto, pretože kebyže má každá tá novinka zvlášť článok, zase by to mohlo pôsobiť neprehľadne. Tak to bude vlastne v jednom článku všetky informácie dostupné teda pre širokú verejnosť. Takže myslím si, že v rámci toho okienka je neobmedzený počet slov, takže nemal by to byť problém tam tie informácie vkladať. OK, to na vás ďakujem. Pani Zuzana, máte nejakú otázku? Neviem, že či máte možnosť. Počujete ma? Áno, áno. Prepačte, ja som si len nastavovala zvuk, aby som nerušila, asi som zdvihla ruku. Ospravedlňujem sa, všetko v poriadku. Dobre. Ďakujem. Dúfam, že už nebudem nikoho rušiť. Takže z mojej strany toto k katalógu projektov to bolo všetko. Ak nemáte žiadne otázky, tak sme u konca. Ako som spomínala, bude tento krátky webinár dostupný na našej webovej stránke a ak by ste mali nejaké ďalšie dodatočné otázky, tak som vám k dispozícii prostredníctvom e-mailu. Takže ďakujem pekne a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujeme. Ďakujem, dovidenia. Dovi.